Byt za 900 000? No, ten si dneska neukážeme, ale ukážeme si projekt Prístav na 1, ktorý je za mnou, kde sa najdrahší byt za takúto sumu nachádza. Toto je recenzia projektu Prístav na 1, ktorý bol kolaudovaný len minulý rok. Nachádza sa vo vyrastajúcom okruhu downtownu, pôvodne komerčne priemyselná zóna, ktorá tu však ešte stále pretrváva. Avšak pomaly sa mení na polorezidenčnú a v posledných rokoch tu vyrastlo viacero zaujímavých projektov, ako napríklad City Park, ktorý sme si ukazovali v minulom videu. Okrem neho sa tu vystavali Jarabinky, Discovery a aktuálne sa tu stavia projekt Millhouse. Pôvodne mal byť Prístav na 1 kancelárska budova, ale v roku 2021 požiadali o zmeny stavbu na rezidenčnú. Ide o nižšiu 9-podlažnú budovu v tvare Z. Všetky byty majú vysoký štandard, a to podlahové kúrenie, stropné chladenie a elektrické vonkajšie žalúzie. Okrem toho, byty na 8. a 9. podlaží majú aj vysoké stropy, čo prispieva k luxusu. Najlacnejšie byty tu začínali na sume 160 000 a najdrahšie necelých 900 000 eur. Za mňa je tento projekt atraktívny hlavne čo sa týka vyššieho štandardu za dobrú cenu, keďže jednoizbový byt v novostavbe v tejto lokalite za 160 000 je veľmi dobrý deal. Taktiež je fajn, že developer rátal s tým, že niektoré byty sa tu budú prenajímať krátkodobo a mala by tu byť 24/7 recepcia, avšak tá úplne 24/7 nefunguje, tak snáď čoskoro. A čo ty? Kúpil by si byt v takomto projekte? Napíš mi dole do komentárov. Ak nechceš, aby ti unikla žiadna ďalšia recenzia projektu, hoď mi follow.